Odporúčam žiadne dátumy nedávať alebo napísať k tým veľkým cieľom čo najskôr, ako je to možné. Čo sa týka vzťahov, tak ťa veľmi dôrazne varujem pred pokusmi o získanie nejakej konkrétnej osoby do spoločného vzťahu. Ide tiež o veľmi negatívny cieľ, pretože táto osoba má svoj vlastný slobodný život a vedomie. A tieto pokusy sú niečo ako pokus o znásilnenie toho jej alebo jeho života. Skôr ti odporúčam dať si túto osobu ako ideálny typ partnera, ktorého by si chcel pritiahnuť. Jeho charizmu alebo vzhľad. Ďalšia vec, na čo veľa ľudí zabúda alebo o tom absolútne nevie, je napísať si k týmto cieľom prečo. Prečo si sa rozhodol práve pre tento konkrétny cieľ? Prečo si sa rozhodol tento cieľ zahrnúť do svojho života? Dáva to obrovskú silu presvedčenia tebe samému, ale aj tvojmu podvedomiu. A ten proces je potom plynulejší a ľahší. Takisto, čo veľa ľudí vôbec nevie, je napísať si k týmto cieľom sľuby. Sľub je doplnením vďaky, aby tento proces splnenia cieľu